4 obce na Slovensku sa pustili do legalizácie pozemkov pod rómskymi osadami. Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity im poskytol dotáciu. Týka sa to obcí Studienka, Čierny Balog, Krásnohorské Podhradie a Tichý potok. Parcely pod rómskymi stavbami v Tichom potoku sú obecné a stavby na nich nelegálne. Ide o viac ako 1000 metrov štvorcových. 7 rodín, ktoré na nich bývajú, súhlasilo s ich legalizáciou formou odkúpenia. Obec dostala na dokumentáciu z úradu splnomocnenca takmer 3000 eur. A ja bych chcel tak, že aby sme mali tie vlastníctva, listy vlastníctva v tých pozemkoch. No keď vyplatíte pozemok, tak budete mať list vlastníctva, čiže... Obec predáva pozemky majiteľom staveb za súdno znaleckú cenu. Väčšina tunajších hotovosť nemá. Najnižšia mesačná splátka je 50 eur. Keď sumu vyrovnajú, dostanú od obce listy vlastníctva. 196 i dáš viac. Ako to zaplatíte? Pôjdete na splátky? Spravíme splátkový kalendár a každý mesiac to budeme splácať. Všetko záleží na nich, samozrejme na splátkovom kalendári, kedy si oni odkúpia od obce jednotlivé parcely, jednotlivé výmery, ktoré boli ako geometrickými plánmi podľa užívania zhotovené. Takto jednoducho ako v Tichom potoku to však v iných obciach nejde. Nelegálne stavby sú totiž aj na súkromných pozemkoch, čo vysporiadanie s majiteľmi ešte viac komplikuje. V Krásnohorskom Podhradí je preto proces legalizácie stále nedokončený. Bohužiaľ chýbali 4% z celkového počtu ľudí, vlastníkov, aby sme mohli teda naštartovať jednoduché pozemkové úpravy. Spúšťame druhé kolo. Samozrejme, hľadáme aj iné pozemky, ktoré budeme ponúkať vlastníkom týchto pozemkov, ktoré dlhodobo oni neužívajú. Jarovnice musia legalizovať 450 parciel pod stavbami. Minulý rok sme odkúpili nejakú časť pozemkov, ktoré sú pod prakticky nevysporiadanými pozemkami, ktoré sú, a začíname im to teraz rozkuskovať a predávať tým, ktorí tam majú tie rodinné domčeky. Na Slovensku čaká na legalizáciu 540 lokalít, kde osady stoja na nevysporiadaných pozemkoch. Na roky 2016-2020 toto vysporiadanie nebudeme hradiť zo štátneho rozpočtu, ale Európska komisia nám dala v podstate na túto aktivitu finančné prostriedky a je to zahrnuté v celkovom balíku 380 miliónov eur, kde teda je súčasťou tohto balíka aj výstavba materských škôl, výstavba infraštruktúry, výstavba v podstate nejakých komunitných centier. Na vysporiadaní pozemkov pod osadami záleží obom stranám. Je to podmienka ich ďalšieho rozvoja, napríklad pri budovaní kanalizácie či ciest. Diana Murdziková, RTVS.